Vedeli ste o tom, že aj dobré víno potrebuje reklamu? Podľa medzinárodného prieskumu vníma reklamu umiestnenú na vonkajších nosičoch až 80% obyvateľstva. Ponúkajú tak vynikajúcu príležitosť na tvorbu imidžu a na získanie či rozšírenie trhu. Svoje prvé billboardy som si objednal v spoločnosti Kanovič Media zhruba pred 4 rokmi. Už týždeň po ich zverejnení sa zvýšil náš obrat o 30%, po roku sme dokázali počet našich cukrární zdvojnásobiť. Dobrý nápad a húževnatá práca nie vždy stačí. Správne cielená reklama predstavuje pridanú hodnotu, vďaka ktorej konkrétny produkt dokáže byť na trhu úspešný. Reklamná agentúra Kanovič Media z Dunajskej Stredy je tu pre vás. Ponúka komplexné služby, vďaka ktorým váš odkaz zasiahne cieľovú skupinu. Naše osvetlené citylighty sú umiestnené pri trasách s najhustejšou pešou premávkou, čo zaručuje, že budete ľuďom stále na očiach a vaša reklama bude vždy viditeľná. Sme vám k dispozícii aj s veľkoplošnými reklamnými plochami, ako sú billboardy, bigboardy a megaboardy. Úspešné príbehy sa začínajú u nás. Kanovič Media.